Best of January. Best of January. For fuck's sake, mate. 2 metry, Iba ja 2 môžem metry, skapať. sem, Iba sem. ja s tou môžem skapať. Takto. Iba ja s tou môžem skapať. Na Nic bližšia, to je o mnou ľahšie. Ty, dva. Nikolás, ty nemôžeš skapať z toho, keď ja bachnem to, ako to je iba ja. 2, 1. Čo som ti povedal? Čo som ti kokos povedal? Už sa zostrelujú. A ja skapem. Vidím ich. Na to pílio som poslal keď to Ja Typek? neviem, že či on je pod zemou alebo v dome. On je pod zemou na 100%. Je pod zemou. Tu to čaká. Ne, nie pod zemou, on je nie, na nami je. On je v dome. Ne, nejde toto. Ne. On je Kde je? vidieť. Tu sú jeho schody ešte vyššie. On je podľa mňa dole. A? Áno, strieľa z dola, ale je neviditeľný. Hej, on strieľa zo zeme. On má heky. Nej Čo pod je? zemou. On má heky. Čo? On má heky? On má heky, však má Tak choď strieľa od neho spod preč! zeme. Choď preč od neho! Ja som to tak vedel. Pičný. Klip. Čau, hlava. Zober. Ja to budem mať. Maj to. Mám to, som Godzilla. Áno, je to tam. Auto došlo. Ďalší. Fox, alebo jak sa volá. Bratu, môj prvý čempion. Chlapče, kúkni sa tie killy, že koľkokrát sme... Tam vzadu sa fajte, za tebou vidím. Ja som niekoho nokol. Dorobil. No. Bratu, ja Sa som... odbuchol. Jeden typek On sa odbuchol, asi. mne sa to započítalo. What the fuck, bro? A to je good. Unreal, bratu, prosím. Unreal. Yes, je to tam. Bratu, môj prvý Unreal. Je to tam. Unreal. Ja... Vyskočiť. Ideme tu to... What the fuck? No, vieš čo, ideme na smer. Našli koláčom je Merkel Night, takže uvidíme, ako to bude. O čo lete, že ako stávam. Vypojené smer však, kúpni sa na to, ako stávam. A smer nosko. Piče. Pozri sa na to. Dáme Nikolás. Takto, aby som ho uvoľnil. A aby som mal ten oskople, že ten kokot stále sa musí stať. Ale to by ma ja, takže ja som bratínsky kokot. Ja som nechcel týkať. Pardon za to, keď som vás obudil. Sme naspäť v mojom smere. A teraz keď Nikolás ma zabije. Do piče!